Marcel! No? Natočíme, hneď začíname, hej. Na nejakom super veľkom aute, ak sa vieš. A proste sám išiel, tak akurát, proste sa zbiehal, zbadal ma, zastál, prišiel ku mne, sa postavila, ahoj, a proste, ja som musel pýtať nejaké otázky, ale super, tam len stál vedľa mňa, vieš, a potom, takže, ja som bol vonku, že som pýtal, no dobré, a vyšiel autom ďalej a... Zastal, vystúpil a... Vyšiel ku mne a ja som aj mu nakladal z začiatku nejaké otázky, ale dosť ne. Jedna z postav vo filme natáča o sebe dokument, sa netočíš teraz. Keby nás videl. Artfora a toto išlo, že čo to je, máte, že to je fočno, že to je krásne. Ideme iba skúšku, hej. Dobre, 3, 2... Keď bola dobrá, tak idete ďalej. Točíme? Točíme 3, 2, 1, ostatné ticho. Miloš sa nepýta nič, všetko ide jak má. Stretli sme sa raz niekde pri Žiline. Mal som tedy nejaké problémy aj s alkoholom, aj... Nechcem o tom veľmi hovoriť. Má to byť o ňom. Podal mi ľavú ruku, povedal, podávam ti ľavú ruku preto, lebo je bližšia pri srdci, no. Znalo sa mi to trápne, také gíčové, také detinské. Scout. Ale pochopil som, že on to myslí vážne a vlastne mal pravdu. Mal pravdu hlavne v tom, že ľudia by nemali byť... Ja by som to hlavne vysvetlil, ja by som vám to chcel vysvetliť. Začal by som niekde tam, že od istej doby povedal by som nie, začal by som takto. Vždy mi vravel pravdu. A to som sa ešte nesretol, hej. Sú klamstvá, keď človek klame kvôli tomu, aby si uľahčil. Možno sú klamstvá, ktoré pomôžu v tom, že takto. Pravda ako taká delí sa na, povedal by som, také 3 podskupiny. Za prvé je to pravda subjektívna, ďalej je to pravda objektívna a takto tá pravda subjektívna delí sa na ďalšie 2 podskupiny, ale to má byť o ňom, hej. Proste podal mi ľavú ruku a povedal: neboj sa, to všetko bude dobré. Ja myslím, že ani nie za ja neviem, mal pravdu. Všechny. Nic, už hovor, priamo hovor. Celé toto. Pustila ho. Čo? Za mesiac. Nemám hovor, natočíme nejakú ťažu. No, ja už mám natočené, všetci točia. Všetci točia. Ja už som dlho som nebol. 1000? 1000 je koľko? 5? Krát 2? Ja natočím dneska toto. Jak, Marcelo? Som ťa dlho nevidel, kde chodíš? Ja som vlastne stretol len. Ja som až 14. Haci! To bolo tak, že boli sme s našimi niekde v Maďarsku a naši ma poslali do obchodu, aby som nakúpil nejaké veci. No a som tam stretol v tom obchode a on ma začal nahovárať, aby sme išli niekde do pola alebo do lesa, alebo tak, že pokecáme a vlastne právo, že bol tiež v Prahe a že to pršalo. No
No a tak ja som sa nechal namotať a som išiel s ním, sme si sadli na takú lúku a proste tak ma chytil a chcel, aby som mu dal pusu, tak som mu dal a vlastne potom ma začal tak obchytkávať a ja som ešte stále nevedel, že čo sa vlastne deje, až kým sa ma nedotkol úplne tam dole a vtedy som náhle tak vyskočil a som bol na bicykli, tak som rýchlo nasadol a som odchádzal preč, on zatiaľ tiež odchádzal, ešte sa pamätám, že keď som ho minal, tak som sa mu pozdravil, ako keby to bolo v pohode, že tak čau, ale ako mám z toho divný feeling, vlastne som rád, že som ho nevidel asi. U mňa dobrá. Ja som tam ti sedil. On ti pýtal nejakú pomoc, ale ja som nemohol. Ako, ono teraz je to už iné. To sa nedá. On sa tváril akože v poriadku, ale som nemohol. To bolo zlé. Nedá sa. No niekedy prídu také situácie, že... Ale... Nie, to... Proste ja som chcel som. Ale ne. Neviem. A už je to už je za mnou toto. Ja už nedokážem. No ja na to nechcem myslieť. Vôbec. Ne. Dobre, toto už netoč. Jediný zážitok, čo sa mi s ním spája, je... Keď sme boli ešte deti, sme mali 10 rokov. Dobre. No, bež. Ma zavolal do súterénu a tam sme sa vyzliekli a sme... Nebolo to nič vážne, ale sme boli deti a to bol môj prvý aj vlastne iný zážitok sexuálny s chlapcom, ale nie sme homosexuálni ani jeden, ale proste skúšali sme. Potom som mal strašné výčitky, na 7 rokov som sa snažil na to zabudnúť. Vlastne už aj neviem, čo sa to stalo naozaj. Raz, ešte si pamätám, som videl reláciu o sexe, asi o rok potom. Som sa klepal na záchode, či nemám náhodou AIDS. Som mal 11 rokov. Vlastne 7 rokov som ho potom nevidel, lebo som sa mu vyhýbal. Až teraz vlastne. Prvýkrát sme sa znova stretli. A ja som tam vypal trošku skôr toto tempo. Cipáre, čo tam nazývam? Dostávame.